Bystrice dnes havarovala sanitka. Záchranári viezli 83-ročného pacienta z kardiocentra na Breznienskú Jisku. Na mokrej ceste dostala sanitka šmik a skončila v priekope. Zranená bola celá posádka. Banskobystrickí záchranári dnes pomáhali svojim vlastným kolegom. Vodič sanitky a záchranárka smerovali do Brezna. S pacientom však havarovali iba pár kilometrov za mestom. Pod nehodu sa zrejme podpísalo aj počasie, pršalo a vyjazdené koleje na ceste boli plné vody. Som dostal šmík, bohužiaľ som ho nevedel už zvládnuť. Niekoľko razy sme sa prevrátili. Vodič neprispôsobil rýchlosť jazdy, stavu a povahe vozovky a s vozidlom dostal šmík. Sanitku vynieslo do protismeru, po niekoľkých metroch skončila v priekope, tu narazila do stromu a prevrátila sa na bok. Pri nehode sa zranili všetci traja ľudia, ktorí sedeli v sanitke, vrátane prevážaného pacienta. To je ten pacient, ktorý bol prevážaný. Áno, áno. Som trošku v šoku, bolí ma na ľavej strane oblička, miesto, kde je oblička. Rebra nemám zlomené. Mladá záchranárka si zrejme poranila krčnú chrbticu. Jej kolegovia ju odviezli do Banskobystrickej nemocnice, rovnako ako aj zraneného 83-ročného pacienta z kardiocentra. Ich stav by podľa lekárov nemal byť vážny. Zatiaľ to vyzerá, že to dopadlo so všetkými troma členmi dobre. Aj napriek zraneniam, ktoré pri silnom náraze posádka sanitky utrpela, mali všetci traja šťastie, že sa nedostali do kolízie so žiadnym z protiidúcich aut. Inak mohli byť následky oveľa horšie. Pre televíziu Joj Katarína Kováčiková.